Ľubo, zle je, na výfuku si a zapiera sa do dosky s výfukom. Tak práve treba zdvihnúť. Zdvihnúť alebo ešte jednu foršu. No a poďte dole. Vyhaj. Už polož predok, môžeš. Kvápe už toho benzín, nie. Koleso, no, Ľubo, háči to. Kde vidím? Kvápe benzín odkiaľ? Zadíš číslo z karburátora, ako to benzín. To znamená. Že je benzín v hadičke. Dávaj, Ľubo. Nikdy to na bodne, aj? Je benzín v hadičke. Pardonný kalimbové nádej. Vlastne ja musíme za tú stanicu, daj na chvíľočku na bok motorku, aby manželka vyšľa. No chalani, teraz poďte pomôcť, nie? Tak ty to hádam zvládneš. Počúvajte ma, keď ste tu. Ešte sa prídem na vás pozrieť. Pozrite mi predek, ja skúšam to koliť na vôbec tu. Kere? Ťažko ide. Na bočný stojan to prizvihni a vyskúšaj si zatočiť kolom. Nachýl si ju na bočný stojan. No. Pozor, padne to. Zabára sa. Zle je, dosku podložiť. Daj tam ešte. Aj nejaká. Taký stojanček má, taký zipček. No trošku ináč mu to daj. Tak. Počkaj. No, zabaraň, nie? Drží ho, zle je. Povoliť to musíš. Koho, kde? No hore na tej páčke, čo si to dal, zmenší tú volu tam. Menšiu volu, hej? Áno, menšiu volu. Dobre. Lebo to by hrialo kotúče a popraskali by. Ja to vlastne tlačí stále už teraz. Dobre. Moc hrubá je tam. Áno, znižiť to tam treba. Áno, štartujem. Čože? Tak daň ti mobila a počkaj pred stanicou a on ti dá len taký bočný depozit na motor, hej? Počúvaj, ty už nevieš, ako by sa odsunul. Nevadí, skoč si a príď. Ľubo! Dávaj. Čo? Ale nie. Čo sa preniesol? Kam? Aj ti ideš? Poď. Nemám tu veci. Na čo? Kde poď? Roboty. Lupino. Čo? Maťo, ešte som na noc nebežal, tak treba vyčať, a to musí najprv vyskúšať. Nie za to, Michal, za to nie. Si mi ešte trhá spojku. Ešte mi tak šmíka spojkou, naraz zabiera. Naraz. Len čo si premazal niekde. Michal, poďme to pozrieť.